Čauky mňauky, zde aj vás Mišík. Dneska mám pre vás nachystanú jednu šachovú seandu, aj keď to možno nie je úplne seanda, ale táto pozícia je svojím spôsobom veľmi, veľmi zaujímavá. Aj keď pre človeka možno bude na prvý pohľad jednoznačná, avšak skrýva v sebe jedno malé tajomstvo, ku ktorému sa hneď dostaneme. Keď sa pozrieme na tú situáciu na šachovnici, tak zistíme, že čierny má obrovskú prevahu. Má dámu navyše, má dve veže navyše, má dokonca troch strelcov, ktorí zhodou okolností sú čiernopolní alebo sú na čiernych poliach. No a biely má naproti tomu iba 1, 2, 3, 4 pešiakov a to je všetko, čo má. No a čo je na tejto situácii alebo na tejto pozícii také zaujímavé, ja som ju, túto pozíciu už videl dávnejšie, pár rokov dozadu a vy, čo sa venujete šachu, tak určite ste tiež túto pozíciu, je možné, že už videli, ale vy, čo možno sa šachu tak dlho nevenujete alebo nesledujete všetky nejaké šachové stránky a zaujímavosti, tak práve toto môže byť taká zaujímavosť. Tu si treba povedať jednu dôležitú vec. Bielý sa pohybuje týmto smerom, ako som naznačil šípkou, teda chce si postaviť tú dámu, no a čierneho pešiaci sa pohybujú naopak opačným smerom. Na tejto pozície je zvláštne alebo zaujímavé to, že áno, bielý môže vyhodiť jednu väžu, mohol by vyhodiť druhú väžu, mohol by v podstate tým pešiakom ísť dopredu a potom v zásade by nejakým spôsobom tá partia pokračovala. Každopádne čierny má takú obrovskú výhodu, že ak by rovno aj stratil tieto dve väže, tak tú partiu by poľahky vyhral, pretože stále by mu zostala dáma navyše alebo minimálne títo strelci. Prvá otázka je, že prečo má troch čiernopolných strelcov, čo je proste zvláštne. Teda čiernopolní strelci mohli vzniknúť veľmi jednoducho. Prvý bol na začiatku partie a ďalších dvoch si mohol ten čierny postaviť vlastne zo svojich pešiakov, napríklad na G1 a E1 a takto mohli vzniknúť ďalší dvaja čiernopolní strelci. No má to však jednu takú zaujímavosť, že biely teda nebude vyhadzovať ani väžu, ani druhú väžu, ani postupovať pešiakom, ale biely si povie, že ja budem čakať a ja sa napríklad tuto budem takto hýbať kráľom hore dole. No a tu prichádza tá zaujímavosť, že čo vlastne môže robiť čierny a čierny napriek obrovskej materiálnej výhode, ktorú má na šachovnici, v podstate tomu bielemu nemôže nejako ublížiť, nemôže sa pohnúť ani jedným z pešiakov, čo je teda dôležitá poznámka. Jeho veže a dáma sú úplne zablokované, takže ani tie sa nemôžu pohnúť. Teoreticky by mohol ísť kráľom na B7, lenže tam v tejto chvíli vlastne to políčko kontroluje pešiak z C6, to znamená, že potiahnuť pešiakom by bola určite asi chyba, lebo ten kráľ by sa dostal potom niekde do nejakého možného útoku. No a síce sú tu teraz strelci, ktorí sa môžu pohybovať v podstate po celej šachovnici, lenže tí teraz strelci v zásade tomu kráľovi nevedia uškodiť, dokonca mu nevedia dať ani šach, lebo oni sa pohybujú po čiernych poliach a keď ten bielý kráľ sa bude kľudne pohybovať po bielých poliach takto dokola, tak sa mu v podstate nič nestane, takže mu nedajú ani šach. No a tí strelci, oni nemôžu ani vlastne žiadneho pešiaka ohroziť. To znamená, oni môžu, povedzme, tu pôjde ten strelec na B8, ja pôjdem kľudne s kráľom na E4, on pôjde naspäť, ja pôjdem na D5, on môže ísť takto a ja budem takto chodiť do kolečka, hore, dole, hore, dole, hore, dole. A partia napriek obrovskej materiálnej výhode skončí jednoducho remízou. Samozrejme, chyba by bola napríklad vyhodiť tú väžu, ja ešte teda potiahnem nejaký ťah za čierneho, chyba by bola vyhodiť napríklad tú väžu, lebo dáma vyhodí pešiaka, no a v tejto chvíli už tá dáma sa dostane jednoducho do hry a povyhadzuje tu všetkých pešiakov a veľmi ľahko dá mat tomu bielému kráľovi. To znamená, že určite nevyhadzovať ani jednu väžu, ani druhú, ale iba sa pohybovať kráľom a úplne najlepšie po bielých poličkách. A teraz čo je na tej pozícii také zaujímavé? Človek, v podstate keď sa na tú pozíciu pozrie, šachista alebo vy šachisti, ktorí hrávate šach, tak asi veľmi rýchlo zistíte,
že tá pozícia napriek tej materiálnej prevahe je remizová a biely vlastne keď bude tuto sa s tým kráľom iba pohybovať do kolečka, tak sa mu nič nestane. Ale čo je tá zaujímavosť, tak to je to, že keď si to nahodíte do počítača, do nejakého frica, komoda a podobne, prizná sa, že ja používam teraz aktuálne mám fric a mám komodo 12, možno už tej najnovšej 14, nie som si úplne istý, že či by to vyhodnotil takto isto počítač, skúste mi napísať prípadne do komentáru, alebo najnovší fric 17. Každopádne komodo 12 je zhruba 2 roky starý software. On túto pozíciu hodnotí znamienkom minus 25, to znamená, že obrovská výhoda pre čierneho kvázi biely stojí pomaly pod trojťahovým matom. Minus 25 je jeho hodnotenie a vlastne ten počítač to ako keby nevie zhodnotiť, nevie ako keby uvážiť tento typ pozície, že vlastne je to čistá remíza. Schválne teraz som zapol vlastne toho, ten engine a on tu teda okrem toho píše, že minus 25 to hodnotenie, tak ešte aj píše, že čierny je jasne vyhraný. Takže toto je zaujímavosť tejto pozície, že aj v dnešnej dobe napriek tomu, že všetky technológie a počítače fungujú, tak dá sa ako keby zostrojiť ešte typ pozície, ktorú vlastne počítač nevie posúdiť, že je to remíza napriek nejakej obrovskej materiálnej výhode. Toľko jedna zaujímavosť alebo šachová srandička. Ja verím, že sa vám páčilo, pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, samozrejme odber tohto kanálu, aby som vám mohol pripravovať ďalšie a ďalšie zaujímavé videá a teším sa na vás opäť na stretnutie. Majte sa pekne, čauky mňauky.